Yeah! Čaute, žijeme. Vítajte v ďalšom pokračovaní Godzone magazínu. Polia, role, traktory, dobytok. To všetko hovorí o dedičstve našich otcov a mám, ktoré nám zanechali. A v dnešnej téme sa od tohto veľmi nevzdialíme, pretože sa budeme rozprávať o rodine. Dámy a páni, vyberieme sa za ľuďmi, ktorí majú k tejto téme čo povedať. Rodina Petrovcov. Ale ešte predtým vám ukážeme originálnu, Nezabudnutelnú, neopakovateľnú divokú a očarujúcu rubriku Ivo a Jay predstavujú, v ktorej sa dnes pozrieme pod lupou na Godzone kanceláriu. Poďme sa na to pozrieť. Už ste tu! Stojíme na prahu miesta, o ktorom ste už veľa počuli. O ktorom kolujú rôzne príbehy a legendy našich starých otcov. O ktorom sa písalo už v dávnych dobách Ľudovita Štúra. Stojíme na mieste, nad ktorým je otvorené nebo a v ktorom bije srdce Godzone projektu. Godzone kancelária. Ako som už povedal, veľa ste počuli, veľa ste sa dočítali, no ešte viac sa napísalo. Ale ani oko nevidelo a ucho nepočulo, čo sme pre vás dnes pripravili. Poďte ďalej. V tejto chvíli budeme vážni a praktickí. Súčasťou každého pracovného dňa v Godzone kancelárii sú modlitby a porady. A obe tieto veci sa dejú práve tu, v tejto miestnosti. Veľmi dôležitou súčasťou tejto miestnosti je tento gauč, Ktorý ste mohli vidieť vo filmoch Vyhlasovanie súťaže 1, Vyhlasovanie súťaže 2 a Vyhlasovanie súťaže 3. Ako budeme niekedy dražiť, dáme vám vedieť. Jay na ňom dokonca niekedy spí. Takisto sa tu pripravuje ďalšie Godzone turné, plánujú výjazdy na Godzone Mission, vybavujú objednávky z Godzone Shopu a pripravuje Godzone škola. Godzone kancelária nie je miestom, kde sa iba pracuje, ale tento dom takisto slúži ako miesto, kde bývajú dobrovoľníci Godzone projektu. Momentálne sa nachádzame v izbe dobrovoľníka Fera, ktorý je už zaneprázdnený spracovávaním zvukového záznamu z Godzone konferencie. Nadmerná koncentrácia výpočtovej techniky v tejto miestnosti vám určite napovedá, že sa tu deje niečo vážne. Tak napríklad strihajú sa tu videá, produkujú DVDčka, vyrába grafika a banery, píšu projekty, spravuje webová stránka a veľa ďalších vecí. A niekedy toto môže vyzerať aj takto. Nejdem importu zbúrať, nezaturovať to! Použij trapkód partikulár! Suggestujem to full observation! Vyrenderuj toto H2 6.4! Upnem to aj na FTPčko! Aký vysoký máš bitrate? Počkaj! 10600 na 420! Dáš tam len flare? Použijem tam stereoskopik 3D! Dobre! Hotovo! Naša rubrika končí na mieste, kde sa všetko ostatné začína. V kancelárii riaditeľa projektu Godzone Jula Slováka. A teraz vám s Jayom ukážeme našu predstavu toho, ako vyzerá Julov pracovný deň. Julo, máš toho veľa, nepotrebuješ s niečím pomôcť? Nie, zvládam to. Ďakujem.
všem stán smiem Tebe, môj Boh. V mojom srdci znie. Ja sa musím priznať, neprečítala som asi ani jednu knihu o výchove, ak tak jednu. Ale každá mama dostáva úžasný dar už len tým, že je mama. Dar výchovy. A dôležité je, aby to dieťa cítilo, že ho niekto má rád. Že ho tá mama ľúbi, takého, aký je. A to dieťa tú lásku cíti a potom aj rodič cíti lásku od svojho dieťaťa. Takže to je také. A potom navzájom, keď zdieľajú ten bežný život, tak si navzájom potom vedia aj pomáhať a vedia spolu v tej viere rásť a dozrievať. A už potom sa to môže tak prekloniť, že rodič dáva tú vieru svojim deťom takú, akú má. A potom príde čas, keď my sa učíme od našich detí, ako sa možno nebáť, prejaviť vieru na verejnosti. A my vidíme, že nemôžeme s tým zostať len tak vo vnútri, len v tej našej rodine, ale chceme ísť tiež ďalej. A preto vzniklo aj to spoločenstvo, teraz to nové rodičovské spoločenstvo, kde sa snažíme zdieľať práve tí rodičia, ktorí už prešli niečím, ale vidia, že tie deti ako keby ich predbehli a teraz oni si kladú otázky, že čo to je, že je to dobré, alebo že takto sa dá žiť s Bohom. Dá sa žiť s tými zázrakmi, dá sa žiť s tým nebom prinášať na zem. Je to reálne, alebo je to len nejaká taká vízia, čo ich naplní na nejaký krátky čas a teda oni prejdú cez nejaké zložité obdobie v svojom živote. Ja si myslím, že nie, že to je taký cieľ, taká vízia a to všetkých môže posunúť. Generačne je to jedno, že či sú to naše deti, alebo či sme to my rodičia, alebo či sú to starí rodičia. Lebo človek vidí, že to zasahuje všetkých. A to je na tomto úžasné, že to zasahuje človeka, že to môže precítiť vo vnútri a vidí, že to prináša ovocie. Že tí ľudia sa menia, že menia svoje pohľady, že prehodnocujú svoj život, ale už z pohľadu toho nového poznania. A vidíme, že ani toľko nemusíme vykonať vlastnými silami, ale že Boh to akoby znásobuje a potom sa dejú ozaj veľké veci, ktoré si myslím, že sa aj v našej rodine dejú tým, že vidíme, ako tie deti sami si hľadajú ten vzťah k Bohu, ako tú vieru sa snažia žiť, ako aj s tými svojimi problémami, ktoré prežívajú, tak sa vedia zdieľať a to nás tak ako teší a povzbudzuje. To bolo pre mňa také dôležité vidieť aj tie detská z iných rodín, ktoré nemali také privilegium ako my, že sa môžeme napríklad spolu modliť alebo že môžeme spolu zdieľať otvorene, úprimne veci, čo sa týka Boha a čo sa týka viery, prežívania viery. Bolo to, neviem si predstaviť, alebo ťažko možno sa mi niekedy chápe decká, ktoré nemajú podporu doma, ktoré sa stretávajú s nepriatím a ktoré sa musia schovávať vtedy, keď sa chcú modliť. Takže je to pre mňa také, že v týchto smeroch som videla veľké pozitívum a je to milosť, že môžeme mať takú rodinu a že môžeme mať také zázemie doma, že v prvom rade nám rodičia chceli vždy vytvoriť ten domov, kde sa budeme chcieť vrátiť a myslím, že sa to stalo, že náš domov je tu a že sa vždy budeme sem chcieť vrátiť. Tam, kde sa rodina prestane modliť spolu, ja viem, že to je ťažké, my sme sa to tiež učili, veľa sme aj pokazili, ale kde sa tá rodina dokáže stretnúť na tej modlitbe, ja neviem, raz do týždňa, my sme sa dakedy modlili raz do týždňa posvätný ruženec, celá rodina, alebo modlitbu vlastnými slovami. Je to veľmi dobré a je to veľmi dôležité a tú rodinu to zjednocuje a spája. No a ja som sa vlastne stretla s nedokonalými napríklad situáciami u nás doma, kedy bolo pre mňa ťažké napríklad zahryznúť si do jazyka a viem, že veľakrát napríklad som to nespravila a veľakrát sa tak
veci ťažšie riešili, ale viem, že viem, že keď to začína, vo mne to takéto to sebecké napríklad, čo v rodine by nemalo byť, pretože to je také spoločenstvo, tak vtedy vlastne si tak uvedomujem, že ako je dôležité si ctiť rodičov, ako je dôležité ctiť si mamu i otca. A viem, že vie to povedať aj môj mladší brat, ktorý má 7 rokov, že to patrí medzi prikázania Božie, ale viem, že napríklad, že to nechápe, že to hovorí, ale to nechápe. A viem, že že ja som tiež tá generácia, ktorá ide o Božie kráľovstvo, a keď v spoločenstve chcem slúžiť a keď chcem o tom hovoriť, viem, že domov musí byť to prvé miesto, kde to budem používať, kde to budem aplikovať. A viem, že to je pre mňa veľmi ťažké a viem niekedy, že to je oveľa ťažšie byť doma úctivá voči rodičom, ako byť úctivá voči nejakej autorite mimo domova. Lebo keď ja pozorujem moje deti, tak oni ozaj vidím, že sú vyčerpané, unavené a že tiež ma to niekedy hnevá, že teda ten čas, lebo aj tá škola v tomto ich veku je veľmi dôležitá, lebo si budujú aj to pozemské, na ktorom môžu staviať na tých vedomostiach, to je dôležité v živote mladého človeka, ale bez toho Boha im aj tie vedomosti budú na nič, lebo je veľa vzdelaných ľudí, múdrych, inteligentných, ale to ich nerobí ľuďmi. No veľakrát som sa naštvala, nakričala som povedala, že vy neviete, vy ma nechápete, vy neviete, čo chcem ja a tak, a zavrela som dvere a išla som von, ale vedela som, že vždy, keď sa vrátim, tak nebudú na mňa naštvaní, ale mi to vysvetlia a mne to možno časom príde, aj keď mi to možno dlhšie neprichádzalo, ale potom s odstupom času som videla, že to je dobré, no. Takže ja musím povedať, že vôbec nie sme ideálny pár, ale sme šťastný pár. Po tých 23 rokoch naozaj môžem povedať, že to manželstvo prežívame v takom pokoji a v takom šťastí. A tie naše deti, človek sa tak ticho z nich teší a mňa tak oslovilo, že naozaj my všetci sme deti Božie, že sme kráľovské deti. A dáva to našim deťom aj nám také zdravé sebavedomie, ktoré nevedie k žiadnej pýche ani k žiadnemu nejakému povýšeniu, ale vedie to k takej bázni a k úžasnej pokore pred Bohom. Tak ťa víta starý známy výpar staničný, bezďáci bez šancí, muč a vyprážaný syr. Vaši ťa prišli čakať, dáte objatie, vitaj doma synu, zemi hôr a horalík. Ráno ťa zláka mesto, opúšťaš panelák, na trhu babky v šatkách núkajú ti kalera, pšenku chlapi v montérkach skúšajú ti nalievať, ak odmietneš, budú nelen drsne zazerať. Vitaj v zemi, kde sa nenosí bežať so stádom a nad vlastenectvom prevláda tupé národniarstvo. Proste náš útulný malý štátik, veľká cecina, kde sa pozná každý s každým, asi preto sme k sebe tak dobroprajní. Tu v dolinách, kde ľudia dávno zamykajú brány a kde je detí stále menej, stálych rodín stále menej tresky v treske a mládeže menej zrelej. Ktorý vládne nad púšťou i nad morom, je Boh, ktorý má moc meniť údel národov. Boh, ktorý vládne nad nebom i nad zemou, je Boh, ktorý stále bdie nad touto krajinou. Vitaj v zemi šabomyší vojen a stereotypov za hranicou kamarátskych pórikov, kde vraj plaváci sa ženú len za prachmi a mocou a vidláci prepíjajú podporu doma za pecov. A preto jedni ani druhí nejsú šťastní. Vitaj v zemi krčmových vášní, v zemi, ktorú financ mafia už kvázi vlastní. Plavu špatí ilegál mrakodrapmi a country, Tatry, nelutujúci ex-eštebáci na vysokých pozíciách. Patrí im šport, biznis, média aj polícia. Včerajší kati sú dnes králi. Vitaj v zemi, za akú ti rodičia v novembri neštrngali. Zavreté, rozkradnuté fabriky. Gorily, čo sú za tým, na druhý deň brnkajú ti na city. Páni v kampani sľubujú istoty, robotu a potom s Bohom tvária sa jak rovný Bohom. A voliť už není koho. Skoro. Ktorý vládne nad púšťou i nad morom, je Boh, ktorý má moc meniť údel národov. Boh, ktorý vládne nad nebom i nad zemou, je Boh, ktorý
zemi, ktorú máš s tou dôvodom nenávidieť. Aj tak ju roztíš v srdci, bratu, viem, jak ti je. Vítaj v zemi, na ktorej mi záleží, a nele vtedy, keď to šatan zavesí. Milujem túto krásnu zem, vlast ešte krajších žien a zručných otcov a pohostinných mamičiek. Dunaj a Tatry tiež, štíty najvyššie, tú divú zem, za ktorú sa modlím každý deň. A nech je tam ktokoľvek, modlím sa za ľudí na jej čele. Známi, keď to počujú, si ťukajú po čele. Že jak môžem takým dristom veriť, Boh není, aj keby, tak také zvery nik nedokáže zmeniť. No ja viem o tom svoje, každý z nich je len človek. A náš Pán s každým človekom má veľký plán. A keď náš ľud sa k nemu obráti v pokáni, tak vítaj v zemi, kde sa veľké veci začnú diať. Ak sledujete Gádzo magazín len kvôli tomu, aby ste videli, čo si každý mesiac pripraví Andrej Kmotorka, Tak sa teraz nachádzate v tej správnej minúte. Dámy a páni, klasik našej relácie. Chlapec, ktorý vyrástol v dedine Nedožery a dnes zasahuje celé Slovensko. takisto vám predstavíme dvoch mladých mužov, ktorí už pohorčili nejedného diváka. Vystúpujú pod kódovými menami Ivo a Frodo a majú iba jeden cieľ. Poukázať na dobré veci opačným spôsobom a pobaviť pritom vás, televíznych divákov. Preto veríme, že aj dnešná relácia bude pre vás obohacením. A že sa budete smiať na likvidačnom okienku až do popuku. Jay? Hovoriť o rodine je dnes veľmi dôležité, pretože existujú rôzne tlaky a rôzne názory, ktoré hovoria o tom, že rodina už nie je dôležitá a že manželstvo už je len nejaký prežitok. Ale keď sa pozrieme na to, čo Boh hovorí v Biblii, tak hneď na začiatku v knihe Genesis hovorí, že nie je dobre človeku, aby bol sám. A potom, ako Boh stvorí Adamovi Evu, tak v 4. kapitole je napísané, že Adam poznal Evu, ona počala a porodila Kaina. A slovo poznať v tomto význame, v hebrejskom základe jada, neznamená nejaké sexuálne spojenie. Znamená veľmi hlboký a veľmi intimný vzťah. A práve tento intimný vzťah bol základom preto, aby Eva počala a porodila Kaina. A toto je veľmi dôležité, pretože Boh týmto ukazuje to, že On je ten, ktorý taktiež túži po takejto intimite a po takomto vzťahu s nami. A častokrát v Biblii je prirovnávaný vzťah Boha k ľuďom práve na základe rodiny, na základe manželstva. Ježiš je prirovnávaný k ženichovi a cirkev je prirovnávaná k neveste. A práve kvôli tomuto hovoria aj katechizmus katolíckej cirkvi, že rodina je takou domácou cirkvou. Pretože rodičia tu vedú deti k sviatostiam, dávajú im základy viery, preukazujú im lásku, preukazujú im odpustenie, preukazujú im úctu. A taktiež deti sa tu učia poslúchať. A sú rôzne odporúčania v Biblii a je rôzno stati v Biblii, kde buď Pavol alebo niekto iný hovorí o tom, ako sa majú deti správať k rodičom. Napríklad Pavol v liste Kolosanom v 3. kapitole hovorí, že deti, poslúchajte svojich rodičov, lebo je to milé Pánovi. Alebo v knihe Exodus je napísané, že cti otca svojho i matku svoju, aby si dlho žil. A taktiež Biblia hovorí o tom, aké majú mať ženy vzťah k mužom, aké majú mať postavenie v rodine. A hovorí o tom, že ženy podriaďujte sa mužom vo všetkom, ako sa cirkev podriaďuje Kristovi. A na druhej strane mužom hovorí, že muži milujte svoje manželky tak, ako Kristus miluje svoju cirkev a vydal seba samého za ňu. A teda je jasné to, že pre Boha je veľmi dôležité, aby mala rodina poriadok, aby ukazovala vzťahy. A prečo je to dôležité, keď hovoríme o otázkach prebudení, keď hovoríme o otázkach šírenia Božieho kráľovstva alebo o šírení kultúry kráľovstva? Je to dôležité práve preto, že častokrát si myslíme, že prebudenie príde iba cez mladých. Ale keď sa pozrieme na to, čo je napísané v Skutkoch apoštolov 2. kapitole, tak je tam napísané, že v posledných dňoch vylem svojho ducha na každé telo. A že vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať, vaši mladíci budú mať videnia a vaši starci budú snívať sny. Teda je to zjavné, že Duch Svätý bude vyliatý na celú generáciu, na jednu generáciu, od najmladších po starších. A nesmie byť táto generácia rozdelená. Nesmie prísť k rozdeleniu medzi mladšími a staršími. A toto dokážeme doceliť veľmi jednoducho.
keď si mladší budú ctiť starších, keď im budú ďakovať za ich múdrosť a keď si nechajú od nich poradiť. A naopak, keď starší budú dôverovať mladším, keď ich budú podporovať a keď budú s nimi spolupracovať. Preto mojou hlavnou myšlienkou o rodine je to, že potrebujeme uchopiť celú generáciu a potrebujeme mať zdravé vzťahy v našich rodinách a potrebujeme cieľavedomo ísť za tým, aby sme budovali jednu generáciu od najmladších po najstarších, ktorí budú spoločne mať jeden cieľ, ktorí budú s nami svojou láskou, ktorí budú s nami svojou úctou a ktorí budú s nami svojou mocou. A sme tu zas! Nerozlučná dvojka! A prinášame vám 6 exkluzívnych rád, zaručených spôsobov, ako zničiť vašu čestnosť. A preto už po tomto odvysielaní nenájdete žiadneho čnostného, čestného, ani spravodlivého človeka. Takže začíname. Ideme na to. A je tu náš prvý likvidačný bod. Urob si ťahák vždy, keď sa dá. Aj keď sa nedá. Presne tak. Milí diváci, práve sa s nami nachádzate na matematickej písomke. A tu môžeme aplikovať to, čo sme vám pred chvíľou vyzradili. Takže napríklad, najmazanejšia finta je ťahák v džuse. Ďalší si môžete skryť napríklad za ucho. Hej. Potom tu máme ťahák pod gadzou šiltovkou. Nech sa páči. Ďalej si ho môžete skryť napríklad tak do dýky. Presne tak. Tu na hodine určite nikto pozerať nebude. A predposledná vec bude do vlasov. To je dobré. Samozrejme, pre dievčatá veľmi aplikovateľná finta. A úplne najlepšia, skryte si ho pod pončo. Presne tak. Takto. Dámy a páni, náš druhý likvidačný bod je presne takto. Buď zdierač svojich kamarátov. Presne tak. Nazdar, brácho. Čau, kámo. Ako žiješ? Ten skate za 2,50 že vraj som počul. Vieš čo, to sa zmenili sa veci, lebo on už stojí 20 €. To nemyslíš vážne? Tak máš tam najprv napísané 2,50 a teraz to chceš za 20? Mňa to mrzí, ale tu, ak si všimneš, tak tu Tony Hawk to podpísal, vieš, to cena išla hore. Si zober tú 20 a už to nechcem vidieť. Milí diváci, a pregúlali sme sa k našemu tretiemu likvidačnému bodu. Takže vyhláste nepriateľstvo úprimnosti. Do boja! Ja. Poď, Jožo, ideš! Kámo, ti to ide reálne dobre. Poď na to, poď a daj taký trik, Jožo. Kámo, to si ako spravil? To je strašne trápne, ty brďo. Na to sa nedá pozerať, ja idem radšej do hory. Dámy a páni, máme tu už 4. likvidačný bod. A ten znie: zabudni na svoju rytierskú chrabrosť. S tým nemáš nič spoločné. Dneska je tu nejako kľudno. Stráže, dávajte pozor. Dávam. Stráže! Dámy a páni, náš 5. bod a naozaj vyvrcholenie skoro tohto dnešného magazínu. Ukradni všetko, čo vidíš. Dobrý deň, toto sú krčaji z 13. storočia. A toto je čo? Tam toto vidím zlato, je... Áno, je to zlatový meč z hrobky Tutachamona. Veľmi vzácny. Poďme ďalej. Takže, v 14. storočí sme objavili konečne obraz. Drahí diváci, dospeli sme k našemu záveru. Presne tak. Náš posledný bod je: znič povesť svojho kamaráta. Úplne.
Vieš, čo mi spravil ten nanižhodník Ivo? Klame mi do očí neustále, už niekoľkokrát. Kradne, minule som ho videl v galérii, ako kradol. A potom ešte píše si ťaháky na písomky. Čo si... A vieš, čo je najhoršie? Fakt, že nechal zabiť kráľa. Fú. Pomaly, ale isto sa už blížime do cieľovej rovinky tejto relácie, ale ešte predtým nám s Jayom ostáva jedna milá povinnosť, a to vyhodnotiť výhercu minulomesačnej súťaže. Ty, milý výherca, už dobre vieš, že si vyhral, pretože sme v úvode relácie prišli na tvojom dopravnom prostriedku, ale teraz odhalíme tvoju identitu celému svetu. Takže túto fotku nám zaslala Mária Kijovská. A práve ona vyhráva knihu Nadprirodzená moc premenenej mysle. Mária, gratulujeme. Čo by to bol za Godzone magazín, keby sme aj v tomto dieli neprišli s kreatívnou a exkluzívnou súťažnou otázkou, ktorá tento mesiac znie: koľko tlačiarní dokážete nájsť vo vstupe Ivo a Jay predstavujú? Vaše správne odpovede nám posielajte na známu adresu godzone@godzone.sk. Do predmetu nezabudnite dať súťaž. To je už na dnes všetko a my s Ivom sa veľmi tešíme na vaše správne odpovede a takisto aj na ďalší Godzone magazín, v ktorom sa s vami určite uvidíme. Čaute. Dovi.